Narodenie Ježiša Krista patrí ku kľúčovým kapitolám Nového zákona a práve dramatizácia najdôležitejších novozákonných príbehov stála pri zrode ľudového ochotníctva. Ľudové divadlo na biblické motívy s istými prestávkami prežilo až dodnes a na jeho základoch vznikol aj živý Betlehem, ktorý každoročne na prvý sviatok Vianočný sprítomňuje obyvateľom nášho mesta narodenie malého Ježiška. Stále ten istý príbeh, ale zároveň výzva pre režiséra za každým ho podať trochu inak. Trošičku som ho tak len kozmeticky modifikoval, pretože na budúci rok dúfam, že ak nám všetko pôjde dobre, tak chcel by som ho pomeniť, alebo aspoň vlastne tú réžiu alebo tú scenografiu trošku zmeniť, pretože ten príbeh vlastne stále zostáva rovnaký. Tam sa nedá veľa toho meniť. A viac menej to posolstvo by malo byť vlastne štandardné, hlásať toho ducha Vianoc, hlásať príchod Ježiša Krista na tento svet. Sa mi zjavil, povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Tak Ježiš, pekné meno. Hádam, mu v živote prinesie šťastie. Nuž, vitaj na tomto svete, synček. Okolo Petra Karpinského vzniklo akési voľné divadelné zoskupenie, ktoré pozostáva zo stálych členov i nováčikov. Trošičku sa to obmenilo, ale myslím, že sú to ľudia, ktorí už hrali niekoľko rokov tu, takže už ideme vlastne do istoty a vieme, že ako to môžeme hrať. Živý Betlehem nie je jediný projekt Petra Karpinského. Jeho pouličné divadlo už poznáme aj z iných dramatizácií. Myslím, že to dokonca začalo v Spišskej Novej Vsi, keď som prvýkrát robil vlastne upálenie Bosorky a potom sme pokračovali v Starej Ľubovni na hrade, tam sme to robili takisto vlastne v exteriéri, hráme priamo na Ľubovňanskom hrade na nádvoriach, potom to bolo v Michalovciach, takisto sme robili také historické scénky na nádvorí alebo na nádvorí kaštieľa a na námestí, no a potom zase v Spišskej Novej Vsi a môjim veľkým snom bolo práve urobiť živý Betlehem a ešte možno snáď krížovú cestu, keď všetko pôjde dobre. 4 predstavenia si počas sviatočného popoludnia pozrelo bezmála 800 divákov a samozrejme k tým najvďačnejším patrili deti. Ale deťmi sa na Vianoce stávame všetci. Veľmi dobrý, chodíme tu pravidelne každý rok, takže vždy sa tešíme na toto vystúpenie. Sme neboli, ešte nikdy som to vyčítala na internete, že bude program, tak sme s deťmi, tak v rámci prechádzky a veľmi pekne, isto, že snažia sa. Čo sa tebe najviac páčilo na tej rozprávočke? Ježiško. No krásne to bolo, nádherné. Konečne prišla tá správna vianočná atmosféra. Nepísanou hymnou Vianoc je pieseň Tichá noc a práve tá bola aj hudobnou bodkou každoročného predstavenia na Spišsko-Novoveskom námestí.